Ahojte, nechcem hovoriť dobré ráno, ale je ráno, ale ja neviem, kedy to pozeráte, takže hovorím vám dobrý deň, alebo respektíve ahojte. Idem si spraviť s vami novú skincare, ale ešte predtým vám chcem ukázať, že som natretá týmito novinkami od Dripping Gold, ktoré najnovšie nájdete na beautymanifesto.cz.sk. Pretože zlatá krása sa mení na Beauty Manifesto a okrem teda Dripping Gold, Sosu, tam nájdeme aj nové značky. Tešíme sa. Ako napríklad, nezapamätala som si to, viem, že Nuxe a ďalej. Takže, na stránke sa bude nachádzať Klinik, CeraVe, Nuxe a ďalšie značky. No, každopádne, toto je už druhý deň, akože natierala som sa pred včerom, včera som bola trošku tmavšia, dnes to má taký, že zdravý finish, by som povedala úplne, že nie je to moc, nie je to veľa, ja som si na schvál zobrala iba odtiene medium, pretože nechcela som úplne, že bam, opálenie, ale aj tak, ako môžete vidieť, tuto som sa kiksla, takže to opálenie je výrazné, ono takto to možno nepôsobí, ale tuto je to vidieť, že to veľmi pekne chytá. Áno, aj ja sa utnem sem tam, pretože som sa samopalovala narýchlo a zabudla som odtiahnuť proste tento prst. Chápete? Tuto to nemám, takže tuto sa mi to podarilo a tuto mám takýto kiksno. Stane sa. Nevadí. Dá sa to odstrániť, odstraňovačom, ale nechcelo sa mi, priznám sa, mne to až tak neprekáže. Ja sa netajím tým, že som natretá samopalovákom, ani že mám predĺžené vlasy, ani ničím sa netajím vôbec, absolútne. No a dneska si dáme takú pamper rutinku, pretože idem točiť práve kampaň pre zlatú krásu, že sa bude meniť na Beauty Manifesto. Budeme si dnes spolu robiť aj dermaplaning, pretože už tu mám dosť slušné chlopky a nebavia ma. A takisto vám ukážem aj skincare od Veneu a upravíme si vlasy s Frejlišom, takže toto bude obsah dnešného videa. Dúfam, že vás bude baviť. No a ideme na to, pretože nemáme čas. Ale nemáme čas, akože aktuálne je 8:28 a ja už som našla pána po kavičke, takže ideme na to, pretože to chcem rýchlo spracovať celé. Dobre, ideme najprv na ten dermaplaning. Beriem si esenciu od Isntree, alebo nie. Najprv si tvár umiem. Umiem si ju týmto gelom od Veneu. Ukážem vám ho aj, aký je. Idem si navlhčiť pleť. Ale toto vám musím povedať, teraz ako som si ju navlhčila, tak ja mám tú snailovú radu od Cosarexu aktuálne na tvári. A to je brutálne hydratačné. Dobre. Áno, skákanie je moja domena. Ideme na čistiaci gel Veneu. Je takýto hustejšej pastičkej konzistencie. Toto ináč úplne stačí. Ja keď vidím druh, koľko si dáva čistiacich gelov, tak mi je normálne z toho, že ty kokso, to si koľko musí ubehať do tvár. Takže toto úplne stačí. A je to také akoby mentolové, ale podľa mňa to obsahuje gafor. Ja tam neviem z akého dôvodu, proste cítim gafor. A musím sa pozrieť na to zloženie. Takže takto vyzerá gelik. Normálne taký bielý, akože nepenivý. Taký krémový. Veľmi príjemný a extrémne osviežujúci. Naozaj je to Wake Me Up. Volá sa to Wake Up Clean Smile Repeat Gentle Cleanser, s čím absolútne súhlasím, pretože je to úplne jemnúnke. Naozaj príjemné, ale zároveň to na tej pleti trošku chladí. Ja som si 100% neistá, že to obsahuje gafor. Ale uvidíme. Idem to pozrieť. Len ja tu v kúpeľni nemám moc dobrý internet. Veneu Gentle Cleanser. Pleť účinne zbavie nečistot, udržiava prirodzené pH, hydratuje, upokojuje, pleť zanecháva jemnú na dotyk, vytvára efekt zdravo vyzerajúcej pleti, vhodná pre všetky pleti a netestované na zvieratách. Plný kvalitných ingrediencií, vitamín C, kyselina, hyaluronová, jojobový olej, bambucké maslo, aloe vera. Dobre, nie je toto, skúsim to pozrieť na tej krabici potom. Ideme teda na dermaplaning, idem si dať túto esenciu, mne sa to najlepšie robí s esenciou. A dám si jej fakt, že veľa, pretože ideme holiť. A toto je perfektné, pretože po tejto esencii
Nemám vôbec potom podraždenú pokožku. Musím si objednať, musím si spraviť nejakú objednávku na Cult Beauty, lenže viete, to neskončí pri žiletke. To nám je všetkým jasné, všakže. A ja už tento mesiac nekúpujem že nič. A žiletku si nakláňam cca 45 stupňov a šúcham po tvári, proste takým jemným mykavým pohybom. A vidíte, čo mi tu ide? Dobre, zobrala som si aj vlasy, tuším trošku. Hej, hej, ale nevadí. Dorastu. Dobre, vlas som odstranila, ale tuto môžete vidieť, že ide z toho fakt, že aj to sérum, ale aj tie chlopky, je to nechutné. Neviem, či to chcete vidieť. No a teraz idem ďalší stage. No, tiež to bolo zle. Už fakt mám akože veľké tie chlopky. Keď som si naposledy robila dermaplaning, ani neviem. Musím ísť takto trošku do zrkadla. Takže sa pekne nahnem brada. Teraz túto, tento bod, to si pekne ponaťahujte tú kožu. Ale teraz idem dole. Tu opatrne, hej. Je to britva proste. Opatrne s tým. Dobre, toto by sme mali. Teraz si normálne pridám tú esenciu, lebo už sa mi vsiakla, ale ja som suchárina, chápete mi. Ideme na bradu. Idem si toto dodávať postupne. Akože keď to netočím, tak to stíham. Ale keď to točím, tak to nestíham. Druhá brada. Ja viem, že nikomu tie chlupky nevadia. Ale mne vadia enormne. Proste toto. Keď viem, že mám na tvári, ja som z toho normálne, že to nechcem mať. A ono nejde len inak pri tomto, pre taký že estetický zážitok. Že krajšie na tom vyzerá make-up, potom si nebudeme ani hovoriť, lebo proste tak to je. Ale ono na tých chlopkoch tej tvári sa vám proste usadzajú veci. Či už skincare, ale aj voľné radikály, proste ako prach a tak ďalej. Čiže ono aj to je jedna z možností, prečo možno máte problematickejšiu pleť, pokiaľ máte, že extrémne ochlpenú tvár, tak aj toto je jedna z možností. Pokiaľ sa bojíte, inak v niektorých salónoch dermaplaning robia, takže pokiaľ sa bojíte si to robiť sama, tak treba navštíviť kozmetičku a pohode vám to spraví. No, ale ja akože neodporúčam ten dermaplaning robiť. Nerobte to nejako často, akože to vôbec. A musím si podstrieť vlasy, lebo si zase oholím vlasy. Nemusíte to robiť často, ale keď to raz skúsite, tak vás to prekvapí, čo na tej tvári máte, ani netušíte. To ide dole aj ten samoopalovák, hej, to preto je také hnedé. A vy ste si nemysleli, že mám takú špinavú tvár, veď ste si mi videli, že som si ju umývala. Takže to je ten samoupalovák. A musím ísť pred zrkadlo, lebo v rámci obočia sa dosť bojím. Vidíte to? A koľko chlpov. Proste to je strašné. A ja chápem, že niekto nemá chlpy na tvári. A je to super, pokiaľ ste tento typ. A zároveň aj keď máte a nevadí vám to, tak je to úplne v poriadku, nemusíte to robiť. Ale ja mám naozaj rada takúže hladkú pleť. A ja tým, že mám aj tmavé tie chlopky, tak mi to vytvára potom také aj normálne, že tiene na tie pleti. No a takto vyzerá pleť po dermaplaningu. Idem si ju opäť umyť. No a teraz už nebudem šúchať, iba si to takto popritlačam tú vreckovku, pretože chcem si tu pleť trošku pohyčkať a idem si dať textilnú masku, pretože po dermaplaningu je to veľmi dobré si dať nejakú masku. Blemish Care si teraz nebudem dávať, ale dám si túto Centelovú so Centelou Asiatikou od Skin
1004, ktorú zoženiete na Dolore. Platí vám tam aj môj zľavový kód ináč, aj tú esenciu mám odtiaľ inak na to holenie, pretože nie je to na holenie, ale používam to normálne vo svojej skincare. No a táto maska inak s touto Central Asiatikou, pozrite sa, aká je napitá. To je brutál. Ja milujem túto masku, ale tu si naozaj musím dať nad umývadlom, lebo to kvapká proste. Oh, toto je vykúpenie pre dušu. A pre pleť. No a sérum, ktoré mi tu ide kvapkať, pekne stiahujem. Toto si tu musím prestrihnúť, lebo mi to vyťahuje zbytočne. Ja tu nožničky. Dobre, ja si tú masku prestrihujem aj tu. Aby mi to tak pekne sadlo, aby som mohla rozprávať, pretože keď to mám toto spojené, tak proste neviem rozprávať. Takže takto vydezinfikujem. Nechám ju usušiť, aby nehrdzavala. No a určite odporúčam, pokiaľ chcete robiť dermaplaning, zainvestovať do takejto nejakej dobrej žiletky, pretože je to úplný rozdiel oproti tým klasickým, ktoré poznáme z drogerie, tým plastovým. Je to brutálny rozdiel, aj sa to úplne ináč drží, máte v tom úplne inú, takú úplne inú istotu. No, takže idem ja maskovať a vidíme sa o chvíľočku. No, masku som si dala dole, tak pleť je krásne prejasnená, toto môžete vidieť. Super, ideme ďalej. Idem si dať teraz sérum s vitamínom C od Veneu. Teraz testujem novinku. Za mňa zatiaľ akože super. Vôbec nie som preiritovaná, takže paráda. Veľmi sa z toho teším. Dávam si tak 5 kvapiek. To úplne stačí. Toto inak C-čko sa bude páčiť naozaj že všetkým, pretože nie je vôbec lepkavé. Ani masné. Toto je naozaj také sérové C-čko. Toto bude vyhovovať fakt každému. To ma naozaj prekvapilo. Ja som teraz potom Skin Mizo zaradila toto C-čko od L'Oréalu a to mi až tak úplne nesedí. Hlavne je extrémne parfumované. Toto nie je parfumované, že vôbec. To sa mi na tom páči úplne, že najviac. Absolútne žiadna parfumácia. Naozaj skvelá konzistencia. Úplne som nadšená z tohto C-čka od Veneu. No a ešte to zakončím aj krémom, ktorý má SPF 50. Dievčatá, toto je krém, keď ste lenivé, si nanáša to SPF 50 a ja viem, že ste, pretože ja niekedy som, musím sa priznať. Tak toto je riešenie pre nás všetky, pretože tu už nie sú žiadne výhovorky, že nejdem si dávať SPF. Už to používam 5. deň dnes. Žiadna vyhádzaná tvár, nič. Veneu 50 nielen proti slnečnému žiareniu, ale takisto aj proti modrému svetlu. Obsahuje kyselinu hyaluronovú. Je hydratačné tak akurát, by som povedala. Aniže extra veľa, aniže extra málo. Takáto je konzistencia. Naozaj je to taký, akože vyzerá to ako hutný krém, ale na poti je absolútne lahulilililililinky. Prosím pekne. Obsahuje rúžový extrakt. Predpokladám, pretože ten už je parfumovaný, bo nejak ružová voda proste, ten krém. Pokiaľ vám vadí táto parfumácia, nie, nebude pre vás, ale mne táto parfumácia nevadí, pretože túto istú parfumáciu má aj Charlotte Tilbury Magic Cream. A ja by som povedala, že toto je absolútny dupe na Charlotte Tilbury Magic Cream, ale má SPF 50, nielen 15 ako Charlotte. A voniajú rovnako. Aj tá konzistencia je veľmi, veľmi podobná. Takže viete, že ja som dupe girl a nielen teda v kozmetike, ale evidentne už aj v skincare. Takže túto starostlivosť od Veneu vám odporúčam, že všetkými 10 fakt je super. Ale počkajte si, budem mať zľavový kód, takže to sa oplatí. Takže Veneu za mňa úplná topka. No ale viete, že ja vám vždy ukazujem aj ten test tých produktov. Takto real life, aby ste videli, že to naozaj používam. A s týmto som, že maximálne spokojná. Tá pleť je krásna, taká, chcela by som povedať bouncy, ale nemôžem. Taká, puf, aký slovenský výraz tomu dáme. Tu mám v tej kúpeľni tú kameru, tak naverím Boha. Inak, čo sa týka vlasov,
predĺžených, tak máte strašne veľa otázok. Ak by vás niečo zaujímalo, akože kľudne mi píšte, mohli by sme si o tom spraviť aj nejaké video. Ja som to inak pôvodne chcela natáčať, ale nemala som voľnú ruku, lebo podávala som pramene. A navyše to vzniklo úplne spontánne, pretože ja som prišla k mojej Soničke do Dona a Eurovea. A prišla som zasa na Amelir a odišla som dlho vláska. Viete čo, akože ona je to dosť vtipné s nami. Každopádne, a ja som s týmto akože neskutočne spokojná. To je normálne, že neuveriteľné, že čo dokážu spraviť vlasy s človekom. Akože ja som si ich včera umývala, ale ona teraz ako sú zakrčené tie vlasy. Tak suchý šampón je môj najlepší kamarát. A tie vršky proste vyzerajú hneď lepšie, keď to trošku prešamponujete suchým šampónom. No a rozmýšľam, že čo budem robiť, ale možno tie vlasy nechám aj takto, pretože oni sú tak krásne, že ja normálne nemám ani potrebu s nimi niečo robiť. Už som ich natočila, čo ja viem. Ja som ich včera natáčala Dysonom a je to také už nejaké, ale je to také messy, mne sa to strašne páči, také strapaté. Proste, zrazu mám vlasy, chápete? Možno to nechám takto. Idem to upraviť, ja dobra, upravím to, nech som pekná na tom videu. Idem sa teda natáčať žehličkou od Frejliš, som zvedavá, ako to pôjde. Pretože mi veľmi milo zaslali tieto produkty a ja ich zatiaľ testujem. A keď ich otestujem, tak mi natočím promo. To je taký môj postup. Ináč, toto sa to zapína. Ja som všemožne stlačala toto tlačítko. A to je proste iba, aby sa to nešmykalo. 170, 180 si to nastavím. A ináč super je, že ma takto otočnú ten kábel. Keby som tu nemala milión vecí na tej poličke, tak ono sa s tým bude super pracovať. Ináč už je to nahriaté. Videli ste to? To bola strašná rýchlovka. Strašne dobre sa s tým bude pracovať, lebo sa pekne otáča ten kábel. Ale ja už som si tou trojkulmou spálila v štúdiu takú podložku, čo mám na stole, takže musím opatrne s týmto. Dobre, a idem si vypnúť časť vlasov. Teda značnú časť, evidentne. Dobre, začnem týmito spodkami, takéto dlhé vlasy som ešte nenatáčala na žehličku. Musím sa priznať, som v živote nemala takéto dlhé vlasy a musím vám povedať, že veľmi ľutujem, že som si to nedala skôr, pretože to bude veľmi pekné. To bol dobrý nápad. Pretože toto, tieto vlasy, čo teraz mám, to bol môj sen. Snáď od 15, kedy proste mi začali padať vlasy. A ja som nikdy nemala, ja sa nenarodila s hustými vlasmi, ani som nikdy nemala husté vlasy a to bolo už nie dlhé. Takže pre mňa je toto úplne, že dovidenia. Ja úplne nechápem z toho, že to mám na hlave. A úprimne, akože tá prvá noc bola veľmi ťažká, musím sa priznať, pretože... Tu sa popadila. Pretože je to nové a ono pri tej hlave to trošičku tlačí. Ale že to má byť iba tie prvé dni, mi bolo povedané. A musím súhlasiť, pretože už dnes, keď si to chytím, už to vôbec, že nebolí. Iba tuto na jednom mieste, vzadu. A inak akože plná topka. Toto nie je, že by som vás teraz chcela nahovárať na predĺžovanie vlasov, ale vám vysvetlím, prečo to nakoniec takto dopadlo. Ja som z toho neskutočne happy. Pretože sa ráno zobudím, že pekná. Tento stav som nezažila pekne dlho. No ja som vám už aj spomínala, že posledné mesiace sa necítim moc dobre. Akože fyzicky. Akože tak v rámci akože svojej nejakej
krásy alebo tak. A mala som taký aj pocit nielen teda akože vnútornej, nielen teda vonkajšej krásy, ale aj takej tej vnútornej, pretože ja mám pocit, že som zostala taká smutná z tých hate komentárov, nebudem klamať, pretože mi to prišlo také, že bože, však ja sa snažím byť milá a proste toto, a ja nemám rada proste negatívne emócie a veľmi ťažko aj prežívam negatívne emócie a nie som ani rada, keď niekto iný má proste nielenže voči mne negatívne emócie, ale tak strašne to dengá ten kábel o to umývadlo. A nejde tak ani, že úplne, že o moju osobu, akože mňa sa to tak nedotkne, že akože v rámci toho, však ja viem, aké mám nedostatky, hej, však ako to je úplne v poriadku. Aj Barča o tom točila video, že proste my to vieme, že aké máme tie nedostatky, ale ako prečo na ne ešte, že poukazovať, chápeš? Chápeš, no proste bavím sa s vami ako s kamoškou, že prečo proste poukazovať na chyby. Prečo nikto nie, akože jasné, vy úžasné komentáre mi píšete, že proste chválite drvivú väčšinu toho, čo spravím. A nie je to len o tom, že teraz akože neriešim vôbec tie pozitívne komentáre. Ja som za tie pozitívne komentáre absolútne, absolútne vďačná, pretože viem, že to má zmysel celé, čo toto robím. A proste strašne ma to teší, že sa vám to páči a ja sa snažím to robiť všetko najlepšie, ako viem, ale potom, keď mi príde proste komentár na môj výzor, alebo tak proste mi to príde strašne a jedno zbytočné, lebo však mám doma zrkadlo a nie len jedno, hej. A zároveň mi je strašne ľúto, že ten človek proste je taký frustrovaný, že má potrebu niekomu, absolútne, že cudziemu, aj keď je to proste môj sledovateľ, aj tak sme proste cudzí ľudia, že mám potrebu cudzím ľuďom proste vypisovať takéto sprostosti. Akože s týmto sa natáča jedna báseň. Sorry. Sorry, not sorry. Toto je perfektná ženička na toto. Takže mne tu príde strašne ľúto. Ja tiež si myslím o Barkom Barsčo. Nebudem klamať, že nie. A ja som žena, proste my to máme snad zakorenené v génoch, alebo ja neviem. Ale nebudem to vypisovať. Chápete? Že proste ja tomuto nerozumiem. Ja som nikomu nikdy nenapísala hate komentára. To som teda videla už všeličo vo svojom živote taktiež. A proste príde mi to totálne zbytočné. A ja viem, že vy baby, ktoré ste tu, že normálne, hej, tiež proste sa na tým pozostavíte, že nač to je dobré, akože, ale ja tomu fakt nerozumiem. A to není, že demokracia, že proste môžem vyjadriť svoj názor a že proste keď ideš s kožou na trh, tak musíš rátať hejtom. To je hovadina. Akože prečo? Prečo by som to mala počúvať, tolerovať, alebo nedaj Bože ešte akože riešiť, hej? To nerozumiem. Teraz som dala zase takú Bratislavu, ale sorry, ja keď som vytočená, ja proste takto rozprávam. Tomu fakt nerozumiem, že na čo to je dobré. Akože ja hovorím, že ja už si z toho nič nerobím. Ja už si z toho nič nerobím. Svojím spôsobom. Ale svojím spôsobom ma to ovplyvní, že nemám chuť potom tvoriť. Chápete? A to akože toto je ten účel toho, aby vás tí ľudia akože dali dole. Že aby ste prestali. Lebo možno robíte niečo, čo by chceli možno aj oni, ale nemajú tú odvahu. Ako, ja to chápem, ja som ju tiež nemala, ale to nebol dôvod, aby som úspešným ľuďom, alebo, tak ja sa nepovažujem za nejakú extrémne úspešnú, áno, to zase odtiaľ potiaľ, ale aby som proste ľuďom vypísala akékoľvek komentáre. A mňa teda akože fascinuje, že ľudia, ktorí mne píšu, že používam strašne veľa anglických výrazov vo videách, potom sledujú ľudí typu Sugar Danny. Hej? Akože ja proti Sugar Danny nemám nič, to aby nevyznelo zle, ale ona používa extrémne veľa anglických výrazov, hej. A ju sledujú a mne potom napíšu, že to sa nedá počúvať, že každé druhé slovo poviem po anglicky. Tak ja neviem. Ja neviem. Proste mne sa viac páči slovo highlighter ako rozjasňovač a podobne, no. Tak používam to tak, ako sa mi to páči, chápete?
Ja viem, že vás to irituje, ale ďalšia vec je, že ja nepozerám telku s dubbingom napríklad v originálnej reči. To je jedno, či je to taliansky film. Pri talianskom filme samozrejme si dávam titulky, hej. Ale ja nepozerám proste filmy s dubbingom. Ja to nemám rada, pretože už koľkokrát som si všimla aj pri tých titulkoch, že proste tam píšu bludy. A to isté platí aj o dubbingu. Ja chápem, že v rámci nejakej lexikológie a tak im to tam sedí viac, v rámci nejakej skladby vety, ale jednoducho, keď ten človek povie... Nemôžem nadávať takže nejaké slovo a oni to preložia, tak väčšinou je to úplne od veci. Chápete, no. Takže áno, ja veľmi veľa akože fungujem s tou angličtinou. A dokonca aj niektoré spolupráce sa musia riešiť po anglicky. Vy ste sa divili. No a tým pádom mne to naskakuje proste po anglicky. A ja sa nemením za to akože tu vyviňovať, pretože to, že niekto nevie po anglicky alebo že mu to prekáže, akože slovenčina je krásny jazyk a netvrdím, že nie, ale niektoré slova sa jednoducho po slovensky povedať nedajú. Teda dajú, ale neznie to tak nadnesene. No a už stačí. Už stačí o tejto téme. A poďme sa povenovať žehličôčke. Akože toto je super tvar žehličky na natáčanie vlasov. Niekto mi klope. Idem otvoriť. Ja bol tu lásku, je raz. 880. Tento prameň mám tak zvláštne natočený. Takže ešte. No akože toto je dokonalosť. Pokiaľ si chcete natáčať vlasy žehličkou, toto je najlepšie, ako som kedy vyskúšala. Ona je tak spratná do tej ruky, že to ide úplne že samo. Neuveriteľné. Ináč vzadu neviem, aké mám tie vlasy, no. Inak taká vec mi prišla. Ja inak mám taký guilty pleasure objednávať veci z elegantné a štýlové. Z českej stránky, ja u nich strašne rada nakupujem. Oni majú tak pekné veci. Akože fakt, no pokiaľ nenosím boho, tak nosím taký štýl, že nie ako elegantný, ale taký akože čo sa nosí normálne, hej. No, bežne. Však tiež nenosím stále boho, akože... To je jasné, ale hento je úplne, že môj love brand. Moja tá kočka nosí tak štýlové veci. Úplne, že in. Fakt, že šikovná kočka. Aj si content robí sama, akože úplne ju žerem. Dobre, tie vlasy môžu byť. Ahojte, krásky. Ja mám ráno, neviem, akú časť dňa máte vy, ale práve mám teda dobré ráno. Práve som vyšla zo sprchy, ako môžete vidieť. Dala som si také akože basic tričko. Idem si spraviť ráno skincare a idem si vysušiť vlasy. A chcela by som ešte vyskúšať, tým, že sme skúšali už žehličku, chcela by som vyskúšať ešte tú trojkulmu. Takže si to pekne otestujeme v jednom vlogu, nech to nemáme rozkuskované. Idem na to skincare. Ja som taká nejaká usušená zasa. Rozmýšľam, že čo si dám. Toto som vám chcela ukázať. Toto je brutálny produkt. Pokiaľ trpíte na takéže lokálne akné, toto je skvelý produkt. Je to spot cream od Skin 1004. Perfektná vec, akože odpadla som. Netušila som, že to bude tak dobre fungovať. Toto funguje ako nálepky na ďubaky. A neskutočne dobre to suší. Zároveň, takto keď si to nanesiete a necháte to zaschnúť, tak ono to vytvorí akoby takú bariéru. Zároveň sa to pod tým lieči. A tým, že to obsahuje esentelu. A je to neskutočne geniálne. Ja som sa nevedela tej brady zbaviť tuto. A toto konečne úplne vidím, že mi s tým pomáha. Akože neskutočné. Medzičasom, aby som sa neunudila,
Tak normálne som si musela kúpiť tampony, lebo ja takéto veci doma ani nemám. A som si povedala, že teraz, keď idem si robiť aj tie nechty, aj všetko, tak si to kúpim. Fakt akože veľmi, veľmi dlho som takéto niečo nič nepoužila. A ešte teraz používam túto vec. Je to teda BHA Blackhead Power Liquid. Helps remove oil, deeply cleanse. Je to na zmenšovanie porov, ale ja to používam na odstraňovanie čiernych bodiek. Funguje to. Takže, ale to sa inak ako takto manuálne proste jednoducho nedá. A ja mám problém s tým nosom, že ja mám také poriky, krásne na tom nose, že ich nechceš vidieť zblízka. No a teraz si robím takúto kúru a som zvedala, či to bude fungovať, ale ja myslím, že to funguje. Toto určite funguje, lebo to už týždeň si tu dávam. A fakt na tie nevyliečené ďubaky, ktoré proste ma tu otravujú celý čas, tak konečne som našla produkt, ktorý na to funguje. Mám ho z Dalory, platí vám to mezlovový kód. Pokiaľ máte ďubaky, ktorých sa neviete zbaviť, tento spot cream určite potrebujete. Proste je to must have. Toto je must have. Ako Lilka povedala, že na každú druhú vec hovoríme, že je must have, tak toto je fakt must have, pretože je fakt skvelý. Úplne vidím v tej brade rozdiel. Vážne som to mala už strašidelné. No a už som aj dosť vybledla, inak čo sa týka samopalováku, takže dnes bude deň, kedy sa budem znova natierať. No. Už mi to zaschlo? Áno. Už to mám suché, takže idem teraz na esenciu. Beriem si túto Fenty Skin. Úžasná, úžasná hydratačná záležitosť. Pozor, sú dva druhy. Jedna je taká Fed Water, čo vyplňa pory, akoby, že vraj. A potom je táto mliečna. Tá je neskutočne hydratačná. Esencia sa nedá ukázať, takže chápeme. Dokonalá. Dokonalá hydratačná esencia. Nenormálne parfumovaná. Úplne ja milujem produkty od Fenty. Proste mne to strašne vonia. No a pekne na krk. Ešte na krk. Joj. Dobre. Medzi časom, kým mi uschne esencia, čo spravím? Idem vám ukázať ešte, dnes máme nabombený program, idem vám ukázať ešte bez príkras, ako čistím štetce. Takže za prvé, čistenie štetcov vám odporúčam vykonávať vtedy, keď máte špinavú kúpeľňu, pretože vtedy vás to najmenej mrzí, že si ju zaprasíte, pretože vždy si ju zaprasíte. Dúfam, že je to zrozumiteľné. Jedna podložka. Jedna dozička, pozrite, jak vyzerá, hej, toto je proste realita, takýto hnus. Protex mydlo. Teraz si to všetko očistíme pred použitím. Ona je chudiatko už taká špinavá, že už jej nepomôže ani svetená voda. Púšťam inak teplú vodu. Tak, mám tu pripravené mydlo, podložku. A dnes nemám veľa štetcov, pretože som ich umývala v nedeľu a dnes je streda. A ličala som sa iba dvakrát, vidíte, podľa štetcov na make-up. Korektor iba jeden. Ja štetce čistím naozaj, že raz týždenne, ale raz týždenne čistím niekoľko sád. Pretože ja si bazírujem na tom, aby som v tých videách mala vždy čisté štetce. Možno ste si to všimli, možno ste si to nevšimli, ale ja si myslím, že veľmi veľa problémov s akné práve súvisí so špinavými pomôckami, ktoré používame na make-up a zlou hygienou aj make-upových produktov. Takže ja si ich takto pekne všetky namočím, namydlím. No a keď čistím niekoľko sád, tak stojím niekedy aj hodinu. Áno, je to otravné, nebudeme sa tváriť, že nie. Ale čo ja viem, aj chirurg si musí vysterilizovať nástroje. Chápete? Takže nechcem
teda prikladať svoju prácu akože také dôležitosti, ako je chirurgia, hej, akože vôbec nie, aby ma zase nikto nechytil za slovo, ale ako beriem to ako súčasť tejto práce. Tento sa mi ešte nejako nezdal, takže ho vrátime. No a teraz tie najťažšie štetce, ktoré sú od make-upu. Make-upový štetec nepoužívajte dvakrát, lebo toto je po jednom použití. Hej, pozrite sa, ako sa delia tie štetiny, je to také celé masné, otockované, akože fakt to je hnus. Pokiaľ máte mať z jedného typu štetca na aplikáciu viac kusov, tak sú to práve make-up štetce. Takže tie foundation brush, hej. My máme strašne oklieštenú slovnú zásobu na vyjadrovanie sa ohľadom make-upu proste, ako Slováci. Nehnevajte sa na mňa, ale je to tak. Dobre. Poriadne to tam premydlíme. Naozaj proste potrebujeme vidieť brutálnu penu, áno, všade, v strede, všade vytlačam, vyťahujem. Chcem vidieť čisté štetce. Dobre, teraz to idem oplachnúť. Dobre, chcem vidieť úplne, že vrzgajúce štetce, čisté. Počujete to? Toto je čistý štetec. Áno, ak ho mám za pol roka zničiť umývaním, tak to spravím, pretože radšej budem piť menej Starbucksu a kúpim si viacej sád štetcov, pretože čistý štetec je na nezaplatenie. Máme ofrckaný ony. Ofrckaný objektív. Pretože pleť si druhú nekúpime, ale štetce áno. Takže pokračujeme ďalej v skincare. Mám tu Fat Water vsiaknutú. A toto som si zabudla vybrať. Idem na svoju Lazy Skincare, pretože idem sa venovať vlasom. Tak sa mi nechce venovať pleti. Beriem si vitamín C od Veneu. Výborná záležitosť. Veľmi príjemná. Toto C-čko sa bude páčiť naozaj všetkým typom pleti. Snažím sa ináč vynechávať tie miesta, kde mám ten spot treatment, pretože nech si to nezriedím. Takže idem s C-čkom. Všade inde. Nie na bradu. Na to budem chodiť potom, keď mi to všetko pekne zmizne. A zostanú len flaky. Toto C-čko určite je akože skvelé. No, a druhý krok bude teda denný krém z SPF 50, pretože som tiež lemravá a nechce sa mi dávať zvlášť SPF-ko. Ja viem, že beauty gurus ma za to neznášajú. Budú neznášať, ale ja som tiež lenivá proste a ja viem, že aj vy ste. A niekedy sú také dni, že si máme právo dovoliť byť lemravé. A som za to, že aspoň teda niečo, nejaké SPF-ko, ako žiadne, všakže. Inak ja som to pochopila, že baby, ktoré tak strašne bazírujú na tých SPF-kách, tak majú skúsenosť s tým, prečím vás varujeme pri tých SPF-kách, pretože vtedy naozaj vidíte také tú zanietenosť a ten zápal pre danú vec, pretože bude niekoho prišli vo svojej rodine alebo sa s tým aktuálne potýkajú, takže verte tomu. Fakt tomu verte, že ja som tiež bola, že nemusím používať SPF-ko, ale už ho používam. A
A to teda ja som ten typ. Bola som teraz na kontrole znamienok a to pani doktorka mi hovorí, že joj, ale vy máte taký typ kože, že vy sa toho moc nemusíte báť. Akože veľmi ma to potešilo. Nehovorím, že nie. Ale tak som opatrná tak či tak, pretože fakt ma to vystrašilo. Napríklad aj Kylie, či ktorá to bola, Chloe, mala teraz melanom na tvári a nie to sranda. Nie to sranda mať dieru cez pol ksichtu. Takže si hovorím, že to SPF-ko asi je to najmenej, čo môžeme ráno pre svoju pleť urobiť. Ono, ja akože nemám problém použiť takto SPF-ko akože v kréme. Ja viem, že to nie je potom SPF 50, hej, pretože si ho nedám, ale dala som si ho dosť, takže podľa mňa akože áno. Ale čo sa týka toho, tak ja ešte vrstvím produkty s ďalšími SPF-kami, aj keď sú potom nižšie, ale tak stále proste mám produkty, ktoré ešte pridávajú to SPF-ko, takže som taká, že OK. No a čo sa týka tohto krému, tak podľa mňa na takéto lazy days, keď nie je proste vonku, že 30 stupňov priame slnko, tak je to úplne OK. Na zimu podľa mňa úplne, že totálne, že super produkt. Navyše úžasne ľahký a obsahuje aj ružovú vodu. Takže už si ju nemusím potom aplikovať znova na tvár. Dobre, ideme na vlasy. Keďže som si dala nadpojiť vlasy, pýtali ste sa ma viaceré, či mám nejakú starostlivosť špeciálnu ohľadom vlasov, tak nemám. Jediné čo, nechávam si trošičku dlhšie takýto úterák, pretože toto vysušiť je mordor. No, mám tu dve kefy, mám tu zlú kefu, táto je na suché, či sa nie, ale tu na mokré mám kúpeľne u dievčat a vlasy si preteším, ono idete normálne aj cez tie spoje, akože v pohode. Mám to tak chrumka a moja kamoška mi hovorí, že dobre, ale však to sú mŕtve vlasy, že však to musíš sa o to ešte viacej starať, viac to olejovať, maskovať a tak. No, musím vás sklamať, ale vaše vlasy sú mŕtve niekde možno učiaľto. Takže aj o svoje sa treba starať. Úplne rovnako ako o tie nadpojené. Čo sa týka spojov, ja mám euroloky, čiže žiaden keratín, žiadne teplo, nič, iba sa ten vlas stlačí proste tým spojom. Nie je to, že ničím sa to neprilepuje, ničím sa to nepripája. Je to takto. Jednoducho, ale hľadám, tu je. Tu mám toľko veci. No. Ako prvé si dávam ochranu pred teplom, používam tento Elseu, to som videla u Janky a potom som ešte videla milión testov, pri ktorých tento Elseu vyšiel, že najlepšie, ako mohol, že najviac ochráni ten vlas pred tým teplom. Robilo sa to inak na takom tom termobločku. Ten sa natrel a potom sa žehlil. Akože brutálny test. A všetko tam vyšlo na prd. Okrem tohto séra. Toto sérum trošku zaťažuje vlasy, čiže musím si častejšie umývať vlasy. Badám to, ale hovorím si, že radšej si budem častejšie umývať vlasy, aby mať pekné ochranené vlasy. Asi? Nie? Dobre, a ešte vec, ktorú si dávam, je toto, čo bolo v tej sade vlastne Redken All Soft. To sú šampóny, ktoré teraz používam, už som vám ich ukazovala. Alebo neukazovala. Na Instagrame som vám ich určite ukazovala. Ukážem vám ich aj tu. Ináč, toto vidíte, moju poličku. Šampóny Hairburst, Redken, Balmain, Pharmacy, úplný fail. A Olaplex vedľa toho, hej. Akože naozaj tie vlasy proste sú u mňa, že problematické. No, idem vám ukázať ďalej tieto šampóny. Je mužská polička hore, dva sprchače, hej, a moje dve poličky plné šampónov na vlasy a jeden sprchač. Táto sú tie šampóny od Redken, sú skvelé, veľmi dobré mi robia na vlasy, veľmi pekný lesk nechávajú na vlasoch, to je pre mňa dôležité, to sú pre mňa dôležité atributy. Čo sa týka toho mastenia, tak to nie je úplne, že hit, ale nevadí. Ako hovorím, radšej si budem umývať častejšie vlasy a ono aj teraz v rámci tých spojov a tak mám pocit,
častejší takých, že špinavých vlasov. Ale nie je to tým, akože... Ale tak, čo ja viem, neviem, mám pocit, že sa mi tam proste niečo môže zachytiť a ja mám z toho proste paniku. No a potom už prichádza na radu fén, fénujem sa Dysonom, pretože od Freelish som si ten fén ani nevypýtala, pretože mám Dysona, proste čo s ním budem potom robiť, akože využívať ho iba na airwrap, asi nie. Toto je inak skvelý fén, dievčatá mám vyfúkané do 2 minút, ja som vyfúkaná do 5 aj s týmito dlhými vlasmi, takže za mňa je tento fén, že topka. Pozreli štýl fúkania, akým si fúkam vlasy, tak presne vďaka tomuto ste nepovedali, že mám riedke vlasy, ale normálne, keď som sa takto nahla, akože to mám teraz predlžené, pozrite sa proste, ja tam mám totálne diery. A hej, že proste mám všetky vlasy nahrnuté a napriek tomu mám diery a to mám o polku viac vlasov teraz. Tak, ja si fúkam vlasy štýlom, že akože takto... V podstate od korienkov, akože ťahám tie vlasy hore, potom si ich takto chytím a fúkam ten zvyšok, aby mi toto zatiaľ vychladlo a ono keď to pustíte, tak to automaticky proste naberie trošku objem. Taký trik, fintafne. Dobre, dostajeme sa do takéhoto bodu. Keď tie vlasy nie sú že ani mokré, ani suché, ani nič, prečeším sa. Už sa češem... kefou od EasyLocku. Poradila mi ju Sanička, že si ju mám kúpiť, pretože je skvelá na nadpojené vlasy. Vlasy, hej, pretože obsahuje aj... Už tam mám vlasy proste. Ja sa mi to nechce čistiť. Sú tam vlasy. Obsahuje aj také štetiny. Vyzerá, že nejaké bičuje alebo také dačo. A plus teda aj normálne ostne. A je to skvelé, perfektne ma to poškrapka hlavičku. To je taký guilty pleasure, že sa mi tam tak akože prečesať. Dobre, teraz si vlasy prehodím dopredu, idem fúkať, tak? Pretože ono predsa len tuto hore si to viem rýchlo vyfúkať, lebo tam mám iba svoje vlasy. Keďže tam, kde mám už tie spoje, tak tam to schne trošičku ťažšie. Tým, že je tam spoj, drží sa tam voda, treba to presušiť poriadne, aby nám nevznikali nejaké plesne. No, a takto by som to akože nechala, len tak, dala tam olejček, som taká strapania, ale strapania nechcem byť dnes. Idem si zapnúť tú klimu, lebo všetkým sa nahraje. Akože netreba to dlho, ale tak predsa len to niečo trvá. Už som vám ju ukazovala, je to brutálna klima, fakt, že... Keď som mala krátke vlasy, tak som spravila jeden tento cvak a mala som hotové vlasy. A tak. No. A to ma presvedčilo úplne v ten daný moment, že nie, ja potrebujem vlasy. Dobre, sme v zástrčke, zapneme. Ja si dám ale dnes 200 stupňov, pretože minula som mala 180, akože vydržalo mi to celý deň, ale by som to chcela mať aj v bani. A ešte si dám taký stylingový prípravok tejto krkolomnej značky Sacha Juan, také dačo, je to super vec. Pokiaľ aj používate Dysona, robíte si vlny, stačí toho takto malinko, pekne rozglazúrovať v rukách a naniesť. Skvelý stylingový taký akože pomocník, že drží tie vaše účesy. Nie je to gel, nie je to lak, nie je to proste nič lepivé. Je to naozaj, že ten vlas dostáva štruktúru a zároveň pekne drží. Tak ako si ho spravíte? Ja si dávam takto len raz, že nedávam si po prameni.
toho prípravku. A teraz si povypínam tieto zvyšné vlásky. Au. Niekedy, akože ešte sa s tým trošku musím naučiť pracovať s tými klipmi. Teda s tými vlasmi. Dobre, rozdelím si to pekne na polovicu. Inak, čo mi vadí, je toto, že mi zostalo taký dožeku z vlasov, ktoré proste mi tak akoby vytrčajú z toho celého, ale neviem, či mi to vadí, či mi to nevadí. Akože to konkrétne mi to vadí, ale však oni, na to ich mám, aby mi dorastali tie vlasy. Takže tak, no už to máme aj nahriate, už to prestalo blikať. Takže ideme na to. Dobre, budem to deliť na dve sekcie tejto spodky. A toto je výhoda pri tejto kulme, že naozaj tam ide o to, aby to malo taký akože nedbalý ten look. Že nemusí to byť precízne. A mne sa to strašne páči takto nalonené. Akože robí to brutálnu hrivu. Takú leviu by som povedala. A je to strašne pekné. Ja som normálne, že túžila po tejto kulme, ale prv som chcela mať proste dlhé vlasy, lebo skúšala som to s krátkymi a je to ono. Na kratšie vlasy je lepšie potom také akože menšia kulma, ale na dlhé je toto úplne bomba. Ako jasne, spravíte s tým aj krátke vlasy, ako hovorím, ja som raz cvakla. Som sekciu spravenú, akože to bolo, že rýchlovka brutálna, ale nie je to také pekné. Toto sa mi páči viac. A mi sa páčil minulý taký komentár bol, že akože to ja mám niekedy také perly v tých komentároch, ale si to postupne akože zbieram do svojej mysle. A bol ten komentár, že proste francúzsky, že aké sú prirodzené a že iba tak počiarkujú svoju krásu. Francúzsky už od 20 chodia na botox. Na výplne kyselinou hyaluronovou. A nechcem byť zlá, ale z Francúzska k nám chodia všetky tie kozmetické produkty. Takže... A nie je to tak, že vodu kážu víno pijú. A prvá estetická klinika bola v Francúzsku. Takže tak. Len tak akože pre zaujímavosť. A to nechcem akože nikoho uraziť, ale... Ale viete, sú rôzne názory, ja to beriem, že každý má svoj názor a tak. A niekomu sa to nemusí páčiť, niekomu sa to môže páčiť. A to neznamená, že... Jeden názor niekoho je viac ako toho druhého, chápame sa. Ja to tak tiež neberiem, preto tieto svoje výroky akože len tak heftnem, aby ste proste chápali, že ja mám nejaký svoj názor a teda tiež nemusím súhlasiť s každým názorom. Už som ticho, lebo nechce sa mi s týmto zaoberať, ale tak mne sa páči, že keď mi niekto napíše nejaký názor a ja teda odkontrujem, že teda nesúhlasím, tak my sa týmto obraňujú, že môžu mať svoj názor. Áno, môžu, ale ja môžem mať nejaký svoj názor. Čiže to sa môžeme tu do nekonečna handrkovať a točiť do kruhu. A na čo? No a potom sú tu ešte typy, ktoré nepojmú vašu energiu. A je to úplne v poriadku, oni sú na inej energetickej úrovni. A to vôbec netreba riešiť. Treba... byť sám sebou. A ja si myslím, že teda ja naozaj som sám sebou. Pretože keby som nebola, tak by som tak nevykrikovala a nebola expresívna a nerozdávala v podstate tú veselú, dobrú energiu, pretože ja chcem byť v dobrej, veselej energii. Už to miliónkrát povedala. Ale dnes mám opäť taký ten deň, kedy proste mám potrebu toto s vami zdieľať. Pretože...
Ja som vám fakt veľmi vďačná, že vy sa ma v tých komentároch normálne, že zastávate, ale fakt to nemusíte robiť, nemusíte mrhať svojou energiou, pretože mňa takéto komentáre už vôbec akože netrápia. Vôbec, fakt akože to, ja neviem, asi to začnem vymazovať, ale ja to tam vždy nechám, mám akože z toho dôvodu, že však niekto sa s tým môže stotožniť, však je to v poriadku, je to názor, ja to nevymazávam, ale vidím koľkokrát, že také tie moje zlaté baby, ktoré sú tu so mnou dlho, alebo také, ktorým sa proste páči môj prejav, vidím, že sa ma snažíte sa zastávať, ale fakt to nemusíte robiť. Ja si to veľmi vážim, akože to nechcem teraz povedať, že tak, že to nevidím. Samozrejme, že to vidím, oko vidí, oko není, doplňte si. Ale nechcem byť neslušná proste. A vedela by som, pretože samozrejme každý z nás vie nadávať všakže. A každý z nás vie byť odporný. Ale prečo by sme si to robili? No a ja si to potom ešte nakoniec takto všelijako spolu pospájam. A mne sa tie vlasy páčia. Ja si nemôžem pomôcť, podľa mňa to vyzerá brutálne. Akože takéto husté vlasy som nemala nikdy, ani nikdy ma nebudem, svoje prirodzené. Takže, keď je tu tá možnosť, prečo by som ju nevyužila? Pretože mne Soňa úplne sadla ako človek, ako profík, rozumiem môjim vlasom, a to je pre mňa úplne to najpodstatnejšie. A táto kulma tiež rozumie mojim vlasom, pozrite na to. To je dokonalé. Tento taký nedbalý efekt, naozaj to vyzerá skvele. Ale dnes si budeme robiť aj nejaký účes, výnimočne. Chcela by som si spraviť takýto ten kardashianský culíček. Držte mi palce, aby mi nebolo vidieť spoje. Tak. Takto. Tak. Super. Perfektné. Teraz si ešte tento prámen, lebo som si ho prečesávala, tak si ho ešte toto skoordinovať. Ruka, hlava, zrkadlo. Ešte to palí. Akože už je to vytiahnuté zo strčky. Ale ešte to je teplé. Takže to využijeme. Súpiš. Také 90-ky. Jej, to je cute. Vyzerám ako z 90-tych rokov. A ešte tam, kde sa mi zdá, že to ešte potrebovalo trošku chytiť. Tak chytím. A to už je taký ten zbytok energie. No a toto vyčeruje názory brutálne objem. Keď nemáte ani husté vlasy, tak toto vám tie husté vlasy spraví. Posledná vec, lak na vlasy, kokoloko, milujem tú vôňu, iba preto ho používam, ináč akože nič moc, ale... Takže tak, toť môj hairstyle a idem pre vás natáčať dnes dve videá. Aspoň dúfam, že to stihnem, ale mala by som, lebo čas je teraz ešte dobrý. Ráno, zhruba 8:30, takže je to pohoda. No a takže by som mala všetko postíhať, akurát nemám navarené a neviem, čo dnes uvarím, dievčatám. Musím si to premyslieť. Idem točiť také kontroverzné video. Ale švagrina tu bola a hovorí mi, že počujem, skúšala si tento make-up, že to je brutalita. Tak som na to zvedavá. Spravíme si AVR test. A dúfam, že ma to neodspie. Lebo priznám sa, neviem, či tomu až tak dôverujem. Dobre, nebudem už okecavať, idem pracovať.